No a teraz vám ukážeme školu, ktorá sa za svoju internetovú stránku veru hanbiť nemusí. Na jej web nemá žiadna iná slovenská školská stránka. Majú na to aj diplom a s úsmevom dodávajú, že je omnoho lacnejšia ako weby štátnych inštitúcií. Najlepšiu školskú internetovú stránku v rámci celého Slovenska má základná škola Pavla Horova v Michalovciach. V prvom ročníku súťaže, ktorú vyhlásil Ústav informácií a prognóz školstva, predbehla ostatné základky. Web školy informuje hlavne rodičov a tí si ju nevedia vynachváliť. Okrem iného sa tam dozvedia aj to, aké dostali úlohy alebo čo sa v škole učia, kým je ich školák doma chorý. Odkedy máme tento triedny web, jednoducho sa nestalo, aby moja dcera nemala napísanú domácu úlohu. Keď porovnávam s ostatnými deťmi mojimi, takáto možnosť nebola. Museli sme buď volať nejakým známym, buď nejakým spolužiakom. Teraz si klikneme stále o tej 16. zhruba popoludní. Sú tam už tie nové veci. Internetová žiacka knižka je aktualizovaná raz mesačne, obsahuje nielen známky, ale aj pochvaly a poznámky. Neutaje nič. Súčasťou webu sú napríklad stránky učiteľov, aktivity na sociálnych sieťach a aj kompletný školský vzdelávací program a vzdelávací web Moderná škola. Prostredníctvom stránky vyriešili učitelia aj problém s učebnicami. Domáce úlohy tu zadávam, tým, že nemáme učebnice a takisto videá, cvičenia. Šetrí mi to oveľa viac času, hlavne na hodine, keď by som to musela počas vyučovania lepiť alebo písať tie oznamy. A koľko stránka školu stála? Vraj nič. Vymyslela, spravuje ju zástupca riaditeľa a učitelia doplňajú informácie, ktoré sa majú k rodičom dostať. Náklady na stránku sú v hodnote 0 eur. Z Michaloviec, Viktória Doričová, televízia Markíza.